chceli niekedy dostať na Trnavský štadión, museli ste mať aj horolezeckú prax. Za 6 sezón sa stali Bíli Andeli 5-krát majstrami a Jozef Adamec so svojou skvostnou ľavačkou drvil obrany súperov. 4-krát bol kráľom strelcov. Vždy svojský, nenabodobidelný a originálny kanonier. Trnava bola v semifinále Pohára majstrov 69 a mnohí o nej tvrdia, že hrala totálny futbal ešte skôr ako bajný Ajax Amsterdam.